Ahojte, dnes vám ukážeme, ako balíme vašu objednávku. Vybrali sme si objednávku 2296 pre pani Beatku. Je to žltý pelech deluxe s pamäťovou penou, s menovkou Amy. Pripravíme si grafiku a takto to vyzerá pred očistením. Tu už máme menovku očistenú, našitú na obliečku. Nezabudnite, že v každom pelechu máte takýto štítok s veľkosťou, aby ste vedeli, aký pelech ste si objednali, ak budete hľadať náhradnú obliečku. Pripravíme si pelech na plnenie, palculienka nám už nesie vankúše, nehanbi sa. Tento pelech má vnútorný vankúš s pamäťovou penou, presne takýto, ako je v reklame. Má ortopedické vlastnosti, ale o tom si povieme neskôr. Pridáme do pelechu aromaterapeutickú pomôcku, prosím, nezabudnite si ju otvoriť. Pridáme ďalšie obvodové vankúše Iva Cook. Plnenie trvá približne 2-3 minútky. Nastrelíme správnu vysačku, vyplníme ďakovnú kartičku, tento pelech ušila Jutka, zabalila Adrianka. Pribalíme nejaké zľavové kupóniky, v každom balíčku nájdete darček, tu sme dali balzam na ňufák a labky. Ak vás niekedy zaujímalo, ako balíme pelechy, tak je to týmto strojom, ktorý pelech stlačí a potom takto zataví, aby sa nám potom spratal takto do krabice. Na rade je už iba páska a páska. Takže to bolo niečo zo zákulisia Redand. Ak aj vy chcete vidieť, ako sa balí ten váš peliešok, napíšte nám do komentára číslo vašej objednávky. Ahojte!